Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Úcta k faktom je v podstate to jediné, čo sa môže zachrániť, či už proti žalobe, alebo proti nejakému trestnému oznámeniu za ohováranie a podobne. A toto je odkaz, že ak si budeš ctiť fakty, tak ty nemôžeš nič pokaziť. A takto sa aj spravodlivým procesom dostávaš k nejakej takej elementárnej spravodlivosti cez fakty, a nie cez domnenky a cez nejaké emócie. Tak takto si interpretuje odkaz Jana Kuciaka, investigatívna reportérka Aktualít Laura Keleová. Je síce tak povediac iba na začiatku svojej profesionálnej kariéry, no už sa jej podarilo rozkryť mnoho machinácií či podvodov. Okrem iného sa venovala aj kauzám Mariana Kočnera a podrobne mapovala jeho súd v prípade vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, kde už zajtra by mal padnúť na najvyššom súde kľúčový verdikt. Myslím si, že ak Jano bojoval za spravodlivosť a my chceme pokračovať v jeho práci, tak potom naozaj si musíme počkať na spravodlivý proces. A ten môže trvať dlho, ten môže aj bolieť, ten nemusí mať taký výsledok, ako možno všetci očakávame. Jednoducho spravodlivý proces môže skončiť aj v našich očiach veľmi nespravodlivo. A práve v tomto smere si myslím, že je dôležitá tá dôvera v justíciu, ktorú na Slovensku jednoducho nemáme a ktorú sme roky zanedbávali a podceňovali. Ale ak ju chceme budovať, tak musíme dôverovať sudcom a hlavne aj pri takýchto nepopulárnych rozhodnutiach. Čo je to investigatívna žurnalistika? Čo by mali byť jej príbehy? A ako vlastne vznikajú všetky tie príbehy odhaľujúce prípady zneužívania moci či rozkrádania verejných zdrojov? Ako môže novinár overovať dôveryhodnosť zdrojov? Ako sa dá utajiť ich identita pred možnými represiami? A napokon, nevedie takáto hlboká znalosť toho, čo všetko sa tu deje pod povrchom každodennosti, aj k osobnej frustrácii či dokonca profesnému vyhoreniu? Témy a otázky pre investigatívnu reportérku Aktualít Lauru Keleovú. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň vám želá Braň Robšinský. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Hosťom dnešného Ráno nahlas bude moja kolegyňa, investigatívna novinárka Laura Keleová. Ahoj, Laura. Ahoj, dobrý deň. Laura, ja často a rád zvyknem hovoriť, že pointou novinára je zvedavosť. No ale byť investigatívny novinár, tak na to asi len zvedavosť nestačí. Čo podľa teba robí investigatívneho novinára novinárom investigatívnym? Ako to ty vnímaš? No, v prvom rade by som povedala, že ja sa možno to investigatívnu novinárku ešte len učím byť, pretože v porovnaní možno s inými kolegami a kolegyňami som naozaj len na začiatku a vhúpla sa možno do takých vážnejších tém. Ani nie, že omylom a náhodou, ale v kombinácii s týmto. Určite je zvedavosť potrebná, ale ja čo vnímam aj ako tak úplne, že úprimne zo seba, tak to je nejaký akože elementárny boj o spravodlivosť. A tá spravodlivosť sa vlastne potom ukazuje na všetkých frontoch. Či už keď sa pozeráme na nejaké naše verejné financie, alebo prípadne na obsadzovanie dôležitých postov, na fungovanie rôznych systémov, tak ja to vnímam skôr tú spravodlivosť ako zvedavosť. No, ja len doplním, že ja ťa poznám ešte zo Slovenského rozhlasu, kde sme boli kolegovia. Už vtedy si mala, nazvime to, že drive, že si zostávala u témy, ktorá ťa zaujala. Zaujala téma. Čo je podľa teba témou investigatívy? Aj nedávno tu bol taký novinársky spor na sociálnych sieťach, že čo je vlastne investigatíva a či investigatíva má, povedzme, že rozkrývať nejaké finančné toky mimovládnych organizácií alebo nejakých ideových prúdov. Ako si ty definuješ investigatívu? Čo má byť jej predmetom? Tak môže to byť aj to, čo si povedal ty, ale investigatíva sa nemusí akože v zásade vždy držať nejakých tém, ktoré sa týkajú financií alebo verejných financií alebo možno aj súkromných financií, veď preto keď píšeme o rôznych súkromných podnikateľov, tak mnoho tých peňazí nemusí byť úplne zo štátneho rozpočtu, ale môže byť predmetom nejakých povedzme podvodov alebo pokusov o podvody. Ale investigatíva pokojne môžu byť aj témy, ktoré možno na prvý pohľad by človeku ani nenapadli, ale zároveň sú predmetom nejakého odhaľovania. Či už, ja neviem, spojenie napríklad nejaké lokalizácie alebo nejakého regiónu s tým, kde sa vyskytujú choroby. A toto netýka v podstate verejných financií, ale v podstate investigatívni novinári odhaľovali aj takéto kauzy, kde sa potom ukázalo, že znečistená voda
tom a v tom regióne oveľa viac potom vplývala na nejaké verejné blaho a na tých obyvateľov, ktorí tam žili a urobili úplne parádne dátové mapy, ktoré dokazovali, že znečistená voda súvisí vlastne s výskytom chorôb v danom regióne a potom sa od toho vlastne odvíja aj verejné zdravie. Takže to nemusia byť v zásade stále len peniaze, aj keď ja rozumiem tomu, že krátku sa najjednoduchšie dá urobiť medzi, povedzme, investigatívou a medzi ochranou verejných financií, ale myslím si, že tam do toho patrí oveľa, oveľa viac tém, či už aj konflikty záujmov, ktoré tiež nemusia úplne súvisieť opäť s verejnými financiami, ale súvisia s nejakými vzťahmi alebo s nejakým fungovaním systému. Čiže dalo by sa povedať, že ísť pod povrch a ukázať tým ľuďom alebo čitateľom, poslucháčom, divákom, ako v skutočnosti ten príbeh vyzerá. Tak? Presne tak. A pri investigatíve sa veľmi často stáva, že vlastne aj zdanlivo dve, tri nesúvisiace veci napokon naozaj súvisia. To je napríklad ten príklad, čo som hovorila s tým výskytom chorôb. A to je práve to najkrajšie na tých témach, že sa tam objavujú v podstate úplne nové súvislosti a nové spojenia, ktoré dohromady dávajú zmysel. Pričom, keby sme sa na nich pozreli úplne oddelene a izolovane, tak by sme ten zmysel hľadali len ťažko a márne. A podľa čoho si vyberáš témy ty? Tak ja už vlastne od kedy som nastúpila do aktualít, tak v podstate to bolo také celkom náročné pre mňa, pretože Peter Bardy aj ostatní kolegovia mi dali nejaké poznámky od Jana Kuciaka a povedali, že niektoré veci proste ja ma nestihol dokončiť a či by som sa mohla pozrieť napríklad na vyplácanie priamých platieb pre Antonína Vadala. A keď ja som sa minulosti venovala poľnohospodárstvu a fungovaniu vlastne ministerstva poľnohospodárstva, poľnohospodárskej platobnej agentúry, tak ja som poznala systém vyplácania priamých platieb. Takže som vlastne akože z Janových poznámok začala v podstate dokresľovať samostatný príbeh okolo priamých platieb pre Antonína Vadalu. To sú vlastne peniaze, na ktoré majú nárok naši farmári na Slovensku, ale aj v celej Európskej únii. Dôležité je ale, akým spôsobom si oni na ne nárokujú a či tá naša agentúra, v tomto prípade pôdohospodárska platobná agentúra, dokáže odhaliť, že či naozaj majú právo až na financovanie takých veľkých hektárov, aké si napríklad vydeklaroval Antonína Vadala. Takže ak si čitatelia vlastne spomínajú a poslucháči spomínajú na ten Janko v podstate poslaný nedokončený článok o talianskej mafii s prepojením až na Smer a Roberta Fica, tak vlastne v tom článku bola jedna veta, že Antonino Vadola si deklaroval peniaze a žiadosť na 9-násobnú plochu. Tak z tej jednej vety ja som potom vlastne urobila prvý veľký článok o tom, ako na východnom Slovensku Antonino Vadola v podstate podvádzal aj s týmito dotáciami na pôdu. A potom na základe vlastne toho bol aj Antonín Vadala na Slovensku obžalovaný v krátkej dobe pomerne. Spomínala si slovo príbeh. Nakoľko podľa teba je kľúčové v tom, čo robíš, vypovedať ten príbeh, aby to tí ľudia pochopili, alebo nakoľko je dôležité mať tie fakty, lebo častokrát tie články bývajú, alebo teda investigatíva končí na začiatku rôznymi takými pavúkmi, ako sa tomu hovorí, to znamená takými grafmi, ktoré sa niekedy aj novinárom ťažko čítajú. Čiže nakoľko je podľa teba dôležité vedieť to preložiť do príbehu tak, aby to pochopili ľudia? Je to extrémne dôležité. Myslím si, že je to rovnako dôležité ako samotné zistenia v tom samotnom texte, pretože my ten text chceme ponúkať vlastne čitateľom a ľuďom a poslucháčom a divákom a podobne. A my keď ho neposkytneme vlastne v nejakej rozumnej a zrozumiteľnej forme, tak on nebude mať taký výtlak. A to teraz nemyslím výtlak ten, že teraz to má padnúť vláda po jednom našom texte, samozrejme, že to takto nefunguje, ale že ten text má nejakým spôsobom toho čitateľa akože vtiahnuť, zasiahnuť a vyvolať v ňom nejaký dojem, či už dojem spravodlivosti, nespravodlivosti alebo nejaké upozornenie, že halo, toto sa deje. A samozrejme, že ten text má potom slúžiť aj pre kompetentných, ktorí môžu meniť veci na základe našich zistení. Čiže to, že akou formou a akým spôsobom my podáme ten text, je veľmi dôležité a niekedy je to, by som povedala, že jedna z najťažších vecí. Lebo keď my sme ponorení do nejakých tém, povedzme, ja si najviac pamätám asi tému prania špinavých peňazí cez štátny typos, tak ja som tej téme bola natoľko ponorená, že ja som nadobudla dojem, že všetci vlastne musíte rozumieť presne tomu, čo ja poviem za 4 minúty v 20 vetách, ale niektorí moji kolegovia na mňa pozerali po tých 4 minútach a nerozumeli, že o čom vlastne ja rozprávam. A preto sa stále vrátime k tomu, že
ukazovať a písať a ponúkať tento text cez nejaké príklady je ideálna forma. Samozrejme, že musíme nájsť tú vhodnú hranicu, aby sme príliš nezjednodušovali. To aj advokáti s týmto napríklad majú veľký problém, že rozprávajú takým právnickým jazykom a nechcú zjednodušovať a my novinári tlačíme, že musia hovoriť ľudskou rečou, takže niečím podobným bojujeme aj my pri tých, povedzme, väčších náročnejších kauzách, ale je to nevyhnutné, ak chceme, aby proste ten článok, ktorý niekedy je naozaj dlhý, vôbec ľudia dočítali a po prečítaní mu rozumeli. Mimochodom, ako si ty testuješ, povedzme, ten výsledný produkt? Povedzme, skúsiš to prerozprávať nejakým blízkym ľuďom alebo nejakým známym, či to chápu, či ich to zaujalo, či chcú vedieť viac, alebo kolegovia v redakcii a porada a podobne? Najčastejšie to vlastne ostáva v redakcii, čo je asi aj dobre a správne, ale máme tam v podstate viacero ľudí, či už kolegov vlastne z nášho tímu, Annu Máriu Danovú, Peťa Saba, Tibora Haba alebo Martina Turčeka, takže najprv si to vlastne rozoberáme tú tému medzi nami, ako medzi kolegami a potom samozrejme, že už aj keď sa vypracováva ten text, tak potom máme niekoľko kontrol a niekoľko kontrolných očí. Takže keď už mi potom editori editujú text, tak vlastne s tým textom sa ďalej a ďalej pracuje. Ak ide o nejakú takú naozaj, že významnejšiu kauzu, tak samozrejme, že si ju pozerá aj šéf-redaktor Peter Barby. Takže niekoľko stupňov v podstate by som povedala, že aj odbornejších, ale aj v podstate laickejších očí, pretože nikto nie je úplne najväčší odborník v každej téme. Takže niekoľko očí si pozrie ten text a v podstate povie, že tomuto nerozumiem, toto zjednoduší, toto skráť, toto ešte vysvetlí na nejakom príklade. Ja sa za investigatívneho novinára nepovažujem, ani som sa nikdy nepovažoval, ale predsa len keď som začínal, keď som behal tzv. Po placi, tak som sa dostal aj k nejakým zaujímavejším informáciám a niekedy v tom čase za Mečiara to vyzeralo tak, že za človekom prišli na základe nejakého pocitu dôvery k tomu médiu alebo tomu človeku nejaké zdroje. Tým mu ponúkli nejakú informáciu, nejaký príbeh. No a človek potom chodil po teréne a overoval si ten príbeh, či sedí alebo naopak nesedí. Dnes to už tak nefunguje, to je taký dinosaurý príbeh. Dnes už je to viac o kancelárskej práci, pretože je oveľa viac tých otvorených zdrojov. Ako teda vyzerá ten investigatívny príbeh v tom tvojom poňatí? Ako to začína, ako to pokračuje? Je množstvo v podstate začiatkov, ktoré sa potom pretavia na konci, ak teda je všetko tak, ako má byť až do výsledného textu. Ale niektoré sa naozaj začínajú aj tak, ako si popísal týmto dinosaurom príbehu, takže dinosauri ešte v tomto smere žijú v novinárskej obci, že dostávame typy aj od ľudí. Ale samozrejme to overovanie je nechcem povedať úplne jednoduchšie, ale určite spoľahlivejšie, pretože nám, keď aj dôjde nejaký typ a my ho sa snažíme overiť, tak veľmi často sa stáva, že v podstate už hneď na začiatku vidíme, že či ten typ sa zakladá na nejakých reálnych faktoch, že si otvoríme otvorené zdroje, pozrieme sa napríklad, kto vlastní túto a túto pôdu, či naozaj ju prebral od povedzme nejakej toxickej osoby. Čiže my vieme pracovať vlastne s tými otvorenými databázami a overovať tie typy zrejme rýchlejšie, ako to bolo v minulosti, ale zase nerobme si úplne ilúzie, že teraz je to vlastne dokonale transparentná kryštálová gula, kde my všetko vlastne vieme v tých štátnych databázach prečítať. Nie je to tak. A veľmi často vlastne nám tie štátne inštitúcie komplikujú prácu v tom, že nám nechcú poskytovať informácie, na ktoré zo zákona pritom máme nárok. A potom sa vlastne s nimi naťahujeme niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov, takže ak si človek vlastne predstavuje, že dostane tip a potom ho hneď overí v štátnych databázach, všetko tam nájde a na druhý deň je článok, proste to tak nie je. Takže väčšinou to práve preto trvá dlho, pretože to overovanie samotné je komplikované a mnoho z tých inštitúcií vôbec nespolupracuje, respektíve ani nie je ochotný robiť to, čo zo zákona musí a má. Na druhej strane sú aj kauzy alebo povedzme články a texty, ktoré vznikajú v podstate úplnou náhodou. Ako skvelý príklad je vlastne práca Martina Turčeka, ktorý si prezeral kataster a zrazu tam narazil, tuším, že to bolo v Chorvátsku alebo neviem, či na Slovensku, ale skrátka narazil na to, že šéf vojenských tajných Jan Zaltiar vlastní naozaj veľké majetky. A to bola úplná náhoda, že on si preklikával vlastne kataster a zistil majiteľa a začal proste potom pátrať. Takže sú rôzne typy, rôzne vlastne informácie, ktoré nájdeme možno náhodou, možno cieľene. Veľakrát som aj cieľene čakala na nejakú
povedzme zverejnenie zmluvy alebo na nejakú faktúru, pretože som už dopredu tušila, že to môže byť problémové a napokon sa to potvrdilo. Takže asi kombinácia týchto všetkých vecí, ale vravím, že najzložitejšie je vždy to samotné overovanie. Veľa ľudí, naposledy môj syn, mal aj takú predstavu, že novinár je neuveriteľne akčné povolanie, že je to vlastne dynamické. A dosť ich prekvapí odpoveď moja, že veľakrát je to o čakaní. Že proste čakáš na niečo, na niekoho, na nejakú informáciu. Ako je to u teba? Nakoľko to funguje, že sedíš v kancelárii, overuješ si nejaké zdroje, nakoľko je to v teréne, nakoľko je to o kávach s nejakými zdrojmi alebo s ľuďmi, ktorí potvrdzujú tie zdroje? Opäť by som povedala, že kombinácia, ale nie je to o tom, že ja teraz čakám pred vypnutým počítačom a proste čakám. Takže väčšinou je to tak, že máme rozbehnutých viacero textov, viacero tém a v podstate, kým na jednu čakáš, tak môžeš pracovať na druhej, tretej, štvrtej, piatej a takto si to postupne doplňaš. Týmto som inak ja mala najväčší problém, že nebola som úplne zvyknutá robiť na veľa veciach naraz, pretože kým v rozhlase som fungovala tak, že som ráno prišla do práce, niečo vyprodukovala, maximálne na druhý deň niečo vyrobila, tak tuto je to vlastne dlhodobejšia záležitosť a ono to naozaj niekedy môže byť tak, že si to človeka začne až ťažiť. Že ty vlastne čakáš na niečo, robíš na niečom ďalšom, medzi tým ti niečo padne, iná téma ti padne, pretože sa nedá stále všetko overiť a množstvo tých, povedzme, buď typov alebo množstvo tých začínajúcich potenciálne dobre vyzerajúcich kauz napokon sa nedokáže alebo nepreukáže až tak zreteľne, aby z toho mohol byť text, ktorý by sme ustali. Takže nie je to o tom, že by sme iba čakali, je to aj o práci v teréne, ale najmä je to o tom, že ty vlastne robíš na viacerých veciach naraz a potom si ich postupne dokončuješ už ako vlastne prichádzajú. A k tomu by som ešte doplnila, že tým, že ja sa teraz v poslednej dobe venujem hlavne tým takým notoricky známym kauzám, či už očiste, mýtnik a Božie mlyny a podobne, teda trestným kauzám, tak tam niekedy prichádzajú na základe infožiadosti uznesenia o väzbe a to sú v podstate studnice informácií, by som povedala. To sú práve tie dokumenty, aby si to posluchači vedeli predstaviť. To sú dokumenty do súdu a tam je vysvetlenie sudcu, prečo vlastne berie daného človeka do väzby alebo naopak prečo ho prepúšťa. A hoci je anonymizované to uznesenie, tak obsahuje veľmi veľa informácií o tom samotnom prípade. A problém je práve ten, že to uznesenie býva anonymizované, takže vtedy sa naozaj človek musí veľmi, veľmi sústrediť, aby tých 40 alebo 30 alebo 50 strán vedel čo najrýchlejšie vlastne rozšifrovať a napísať z toho nejaký zmysluplný text. Takže vtedy to vôbec nie je o čakaní, ale vtedy je to o tom, že proste sedím hodiny za počítačom a sústredím sa vyslovene len na ten text a na nič iné. Takže vtedy je to vlastne v podstate aj taký akože konkurenčný boj, pretože viem, že aj iné médiá na tom pracujú a chceme samozrejme prinášať našim čitateľom čo najskôr tie najzaujímavejšie veci. Takže vtedy to teda vôbec nie je očakanie a vtedy sú to nervy a rýchlosť a teda obrovský zápal pred tým počítačom. Keď si spomínala zdroje, tak tie stále zostávajú, ako hovoríš, ale zdroje to sú živí ľudia. Nakoľko tam potom u teba, podľa teba hrá rolu, tak povedať, že nos, to znamená odhadnúť toho človeka, že o čo mu ide, nakoľko sa mu dá veriť, aké hry hrá, alebo chce hrať prípadne, alebo naopak chce proste vypovedať nejaký príbeh, ktorý ho rozhorčil. Dobrá otázka, lebo akože stáva sa mi a stalo sa mi z minulosti, že som sa napríklad povedzme s nejakým stretla, porozprával mi svoj príbeh a následne som zistila, že to nie je úplne povedzme, že človek s čistým úmyslom, ale že má tie úmysly. Takto, každý, kto vlastne chce a ide na povrch a ide za novinárom s nejakou kauzou, to robí pre nejaký, by som povedala, účel. Či už z čistého úprimného srdca, ako povedzme nejaký whistleblower, alebo potom z nejakého povedzme podnikateľského, alebo politického. Alebo politického, áno. Ja v zásade nepamätám si, že by som sa stretla s nejakým politikom, ktorý by mi teraz akože dal kauzu a ja ju napíšem. Fakt si to vôbec, že nepamätám. A v zásade máme aj takú, akože by som povedala, že štábnu kultúru v našej redakcii, že radšej si veci nájdeme sami a témy vymyslíme sami a nechceme od politikov v žiadnom prípade brať nejaké tipy na kauzy, pretože to vždy môže byť vlastne ten účel a tá motivácia aj trochu iná ako,
ako len boj o spravodlivosť. Ale čo sa týka tých samotných zdrojov, tak asi je rozdiel, keby som vedela, že ma bola na stretnutie nejaký fiskár alebo nejaký, povedzme, vojenský tajný, tak asi rozumiem tomu, že toto nebude úplne štandardné stretnutie, pretože ani oni by sa asi zrejme nemali stresovať ani naše informácie zo svojich inštitúcií. Takže práve takéto, ako že by som povedala, elementárne skúsenosti, o akého človeka ide, o akú inštitúciu ide, či je to nejaký politický nominant, či je to nejaký príslušník nejakej tajnej služby, či je to príslušník nejakého policajného zboru a podobne, alebo či je to vyslovene nejaký zamestnanec, či už nejaké súkromné alebo štátnej firmy, ktorý by rád niečo porozprával, alebo nejaký podnikateľ, ktorý čelí nejakým problémom alebo šikane, či už od iných podnikateľov alebo štátnych inštitúcií. Čiže to sú také, ako že by som povedala, úplne bežné a základné veci, ale netvrdím, že sa mi v minulosti nestalo, že som sa povedzme stretla s niekým a potom som sa dozvedela, že je to veľmi dobrý kamarát XYZ toxickým človekom. Proste sa to stáva, nemáme ani my úplne kapacitu. Ja nemám policajné databázy, aby som si ľudí preklepla, takže snažím sa, ale krátko musím dať aj trochu na ten svoj inštinkt. A veď tie stretnutia sú o tom, že ten človek má rozprávať mne a nie ja jemu. Takže toho sa držím. Tak vrátim sa do tých svojich dinosaurých čias, a kedy sa naozaj stávalo, že si politici vybavovali účty a cez médiá tým, že prinášali reálne príbehy o reálne zlých veciach, akurát išlo o to nehrať tie ich hry. Ale vrátim sa k tomu, spomínala si whistleblowerov, čiže spomínala si ľudí, ktorí majú čisté úmysly a prídu. A tam je potom tá kľúčová otázka, ako to urobiť tak, aby tá protistrana, to na základe toho publikovaného výsledku, sa nedopátrala tomu, že kto to v údovkách praskol. Čiže ochrana zdroja. Ako vnímaš ty túto tému? To je väčšinou jedna z takých najčastejších vlastne požiadavok aj ľudí, ktorí prichádzajú s nejakými povedzme nápadmi alebo typmi na kauzy alebo na teda minimálne preverovanie. Len nikde nespomínajte moje meno. Ale mne už to niekedy príde aj také akože úsmevné, pretože mne aj mnoho ľudí píše cez sociálne siete, nechcem to teda nejakým spôsobom dehonestovať, ale aj úplne banality a hneď za tým dodá, len nikde nespomínate moje meno ani iniciály a ja ani netuším, že kto je ten človek, ani by mi to nenapadlo. Takže v tomto prípade by som chcela aj veľmi rázne a možno aj jasne vysvetliť tým poslucháčom, že ochrana zdroja je pre nás absolútne proste dôležitá priorita, pretože ak by sme o ňu prišli, o tú dôveru vlastne zdrojov voči nám, tak vlastne prichádzame aj o dôveru voči médiu. Takže toto je pre mňa úplne kľúčové a dôležité. Niektorým ľuďom napríklad nezáleží na tom, že či to bude tej inštitúcii jasné, odkiaľ vietor vanie, však ako v poriadku, ale väčšina teda je taká práve, že nespomínať a práve potom prichádza vlastne taký druhý stupeň, že keď aj overujeme tie veci a vyzerá to teda tak, že sme to schopní napísať text, veci sedia, fakty sedia, tak potom v podstate je len tak akože jednoduché, možno aj taký sedliacký rozum, napísať ten text tak, aby nebolo jasné, že to prichádza od nejakého človeka tej inštitúcie, ale práve na to sú ideálne tie otvorené zdroje, že poukazujeme na to, že v otvorených zdrojoch sme si overili tieto a tieto a tieto informácie a sedia. Čiže vtedy nepotrebujeme vôbec prstom ukazovať na to, že či to išlo od nejakého manažera alebo od riaditeľky finančného alebo od účtovničky alebo od kohokoľvek, to si teraz akože vymýšľam. Ale v podstate, že tie informácie sú voľne dostupné v otvorených zdrojoch a tým pádom je absolútne mizivá šanca nejakého povedzme šéfa alebo riaditeľa alebo kohokoľvek ministerstva vedieť, že kto nám dal tip na kauzu, aj keď sa teda bavíme o tých ľudských zdrojoch. Informácie sú moc, mať informácie sú moc, médiá sú prostriedkom, ale sa môžu stavať prostriedkom rôznych politických, mocenských, obchodných súbojov, sporov. Nemala si niekedy ty ten pocit, že niekto si chce cez teba hrať nejaké takéto hry a tak povedať použiť sa? A ako to vieš odfiltrovať? Že toto je nejaká len snaha o to vyvinúť na nejakú protistranu tlak, alebo naopak škandalizovať ho, alebo prihrať si nejakú svoju polievočku a podobne? Ale určite sa to v minulosti stalo, možno na mnohé prípady som ani neprišla, ale dôležité je to, čo ja robím potom následne ďalej, lebo to, že ja príjmem nejakú možno informáciu alebo nejaké povedzme popis nejakej udalosti a podobne,
to vôbec ešte neznamená, že ma niekto používa. Akože jeho snaha a motivácia môže byť rôzna, ale podstatné je to, čo sa deje v následnom kroku. Či my to vieme vlastne nejakým spôsobom detekovať, ale hlavne, že či tie informácie, ktoré ten človek dáva, dávajú dohromady zmysel, sú podložiteľné a podložené nejakými faktami, takže či sa zakladajú na pravde. Čiže to je vlastne najdôležitejšie a kľúčové v tomto celom. Aj keď teda uznávam, že musím si dávať pozor aj na to, že kto mi tú informáciu dáva, či je to zvyšné, nezvyšné a podobne. Ale určite sa mi minulosti stalo, že niekto išiel s týmto úmyslom. Ja len vravím, že nie všetky, aby som povedal, že skôr menšina typov od rôznych ľudí sa napokon premieňa do textov. Vravím to aj preto, že skôr sa chceme sústrediť na veci, ktoré si vieme nájsť sami, vieme si ich podložiť sami, aby sme neboli nejakým spôsobom vlastne viazaní možno informáciami od zdrojov. Ale určite to skôr lepšie funguje tak, že my si nájdeme nejakú tému a potom sa ju snažíme možno overiť aj cez nejaké naše zdroje, či už v nejakých inštitúciách alebo úradoch a podobne. Takáto kombinácia mne osobne aj vyhovuje oveľa viac. Mnoho tých kauz, ktoré si robila, robíš, sú o veľkých peniazoch a o rôznych mocných ľuďoch. Z toho potom vyplývajú aj možné obavy, povedzme, s tým ísť von. Mala si niekedy takéto reálne obavy z toho, že keď to publikuješ alebo keď na tom robíš, tak môžu prísť aj nejaké také dôsledky, ktoré nie sú, povedzme, len o nejakej žalobe a podobne? Akože myslíš, že fyzické nejaké... Či si mala, dobre, tak performance, mala si teda niekedy reálne strach, obavy o seba, o blízkych? Ani by som to nenazvala, že strach o seba, o blízkych, ale boli veci a boli texty, kauzy a podobne, pri ktorých som si teda dala niekoľkonásobne väčší pozor, ako veci napíšem, ako tie slova skladám do viet, aby všetko 100% nie, 300% sedelo, pretože som vedela, že potom ma zbytočne môžu popoťahovať za nejaké nepresnosti alebo za nejaké zjednodušenia. Takže boli aj takéto texty. Pamätám sa, že taká pomerne akože čudná atmosféra bola okolo kauzy, keď som riešila vykupovanie pozemkov pod budúcimi odpočívadlami pri Nitre, pretože my sme vlastne zistili, že znalci nadhodnotili ceny pozemkov. Veľmi čudným spôsobom ich súkromná firma vykupovala od bežných ľudí až takým nátlakovým spôsobom a v podstate to celé smerovalo k nitrianským podnikateľom a až vlastne k tej vetve okolo Norberta Bödera. Takže vtedy to bolo také pomerne čudné, že som sa teda aj dopočula z prostredia Nitry, že sa teda veľmi zaujímali o to, kto som, čo som a prečo túto kauzu riešim a prečo mi na nej tak záleží. A pritom to bola tiež úplná náhoda, ako sme na tú kauzu prišli a Peťo Sebo našiel len jednu takú nenápadnú zmluvu v centrálnom registri zmluv. Vtedy si pamätám, že to bolo také pomerne akože čudná atmosféra okolo, ale to len na základe toho, že poznám aj viacero ľudí z Nitry a z takého podnikateľského prostredia a tam sa o tom evidentne rozprávalo viac, ako bolo treba. Ale že by som mala nejaký akože strach o život alebo podobne, to nie. Ešte kedysi v rádiu TV sme spolu s kolegami riešili privatizáciu nafty v Beli alebo treba zmarené referendum a to bolo opakovanie a opakovanie a opakovanie sme prinašali nejaké fakty, povedzme o tej privatizácii nafty v Beli a vôbec nič sa nedialo. Po kompetentných to stekalo ako po sklenenej soche, nemenila sa nejako realita. Podľa mňa to bolo aj za bývalej vlády, za Roberta Fica, teda poslednej vlády Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Tiež máš k dispozícii veľmi veľa informácií, veľmi veľa negatívnych informácií a zrazu je tu akýsi pocit, že nič sa nedieje. Nefrustrovalo ťa to? A keď áno, kde si potom brala tú energiu na to písať o tom opäť a opäť? Víš čo, frustruje ťa to svojím spôsobom, ale nie až natoľko, aby si teraz akože hodil pomyselné pero do kuta alebo teda notebookom o zem a vykašľal sa na túto prácu, pretože potom sa pozerám na to, že mnohé z tých iných vecí, o ktorých sme písali, naozaj mali obrovský výsledok, či už v trestnoprávnom konaní, alebo teda minimálne v nejakých zmenách systému alebo zmenách obsadenia ľudí v úradoch a podobne. Takže akože netreba očakávať od každého textu, že tu teraz spôsobí nejaké zemetrasenie a že sa teda všetci si vstúpia do svedomia a začnú sa správať čestne, morálne a podľa zákona. Ale v podstate akože tu teraz nejde o to, aby my sme napísali text a sa nutne niečo stalo. My upozorňujeme na problém a to, ako ten problém vyriešia kompetentní a zodpovední, je ich zodpovednosť a ich kompetentnosť. A keď tak neurobia, tak to svedčí vlastne o ich nejakej snahe alebo o ich nejakej možno základnej slušnosti a morálnosti.
Ak tak nerobia, tak to vidia ich voliči alebo voliči tých strán, ktoré nominovali tých ľudí do úradov. Čiže ono je to vlastne ruka v ruke s tým, že nemusíme očakávať vlastne od každého textu, aby niečo zmenil, aj keď však bolo by to ideálne. Ale myslím si, že asi ľudia tie texty čítajú a vidia, že sa nič nedeje, tak to je tiež dostatočný odkaz pre verejnosť od tých samotných dôležitých a kompetentných ľudí. Mimochodom, kedy si ty spokojná so svojou prácou, s tým svojim článkom, kedy si povieš, že tak toto bola dobrá práca? Tak v prvom rade, keď ja som s ním spokojná, že sa mi zdá, že je jednak zrozumiteľný, jednak naozaj akože dobre podložený. Možno aj keď sa tak akože v rámci redakcie navzájom pozbudíme, že toto bola dobrá práca. Ale vždy takým základným meradlom je aj to, že či ostatné médiá si vlastne všímajú tie naše zistenia, či ich ďalej posúvajú, či sa na nás odvolávajú a potom samozrejme, že či kompetentné osoby konajú alebo sa nejakým spôsobom k tomu vyjadrujú a idú meniť to, na čo sme poukázali. A keby si mala vybrať, čo považuješ za to, na čo si hrdá v rámci svojej práce? Že ju ešte stále vládzem robiť. Takto, že najviac, akože možno aj tým, že najviac som sa na tom prípade narobila a namakala, tak to bol ten prípad prania špinavých peňazí cez TIPOS, pretože tam potom to vyústilo až do v podstate razie TIPOSu, zatkli dvoch manažerov TIPOSu, dnes sú obvinení. Takže ten prípad akože reálne má nejakú dohru, ale nemám akože také, že vyslovene texty, že na ktoré, že by som bola hrdá, skôr vyslovene som, akože keď to tam tak otočiť voči seba, aj keď teda ja som veľmi kritická k sebe samej, tak v podstate najviac ma teší to, že ešte stále mám chuť, aj napriek tomu, že som mala aj svoje krízy, aj v tejto práci, v hodu okolnosti začiatkom tohto roka, takže že sa tak stále proste otrasím a idem ďalej, tak to ma na tom asi tak dá baví a to si tak na sebe ako novinárke najviac cením, že sa jednoducho nevzdávam. Aj keď je to práca pekná, ale ťažká, zasahuje obrovským spôsobom do súkromia, do času. Naozaj si blízky musia mať pochopenie pre tú novinárky, novinára, pretože inak by asi už neboli blízkymi a partnermi a partnerkami, takže to je na tomto práve náročné, že my milujeme svoju prácu, ale niekedy si neuvedomujeme, ako veľmi zasahuje aj do života našich blízkych. A preto musia mať pochopenie v prvom rade pre tú prácu aj oni. Strácame súkromie, strácame niekedy veľmi často, aj voľný čas, pretože to nie je práca, ktorá sa začína o 8 ráno a končí o 4, ale v podstate je to práca, ktorá niekedy vyskočí cez víkend a niekedy o polnoci. Takže asi som na to hrdá, že sa mi to ešte stále stane. No mimochodom, aktuálne žneš nominácie a ceny jednu po druhej. Považuje sa za celebritu? Nie. Vôbec. Myslím si, že také tie celebrity sú skôr z toho prostredia televíznych novinárov a novinárok, aj keď teda poznám aj iné, ale skôr si myslím, že ten človek musí byť v prvom rade na obraze, aby ho ľudia tak viac vnímali. A to ti nechýba, hej? To mi teda že vôbec nechýba, nie. Táto práca dáva okrem iného človeku aj to, že sa dozvie oveľa viac, ako povedzme, že bežný človek o tom, ako táto krajina funguje. A dovie sa veľa veľmi negatívnych vecí, ktoré nepublikuje alebo nemôže publikovať, lebo si ich nevie vyskladať tak, aby to nebolo žalovateľné, ale vie, že sa dejú. A to musí ich dosť frustrovať. Mýlim sa? Nemýliš sa a áno, dosť to frustruje. Zas na druhej strane často sa stáva, že potom aj možno s odstupom mesiacov, rokov, aj tak niektorá z tých informácií, ktorú si ty predtým nemal publikovať, vyjde nejakým spôsobom na povrch, lebo sa povedzme zmenia veci, alebo sa niekam nejaká téma posunie. Takže ono, mám skúsenosť, že mnoho z tých vecí, ktoré sme v minulosti si šuškali niekde, tak ono teraz to napríklad vyplávalo na povrch. Keď už len hovorím o akcii Očistec, kde vlastne polícia zatkla najvyšších predstaviteľov policajného zboru predchádzajúcej vlády, tak tie veci boli v podstate akože verejným tajomstvom. No ale práve to, čo si ty povedal, ty keď nemáš na to dôkazy, tak ostávajú v podstate verejným tajomstvom, ale nesmieš ich publikovať len na základe nejakých dojmov. Ale mám skúsenosť s tým, že mnoho z tých vecí, ktoré sme nemohli v minulosti publikovať, napokon vyplávajú na povrch. Povedzme, ale aj ľudský, jednoducho žiješ v tejto krajine a vidíš a vieš, ako to tu funguje. Proste bez známosti, bez peňazí a tak ďalej. Mnohé veci samozrejme tu jednoducho nefungujú. A ešte možno aj oveľa horšie veci. A ty v tom musíš žiť. A potom sme ešte každé volebné obdobie vlastne aj občiansky povinní zvoliť si nejakú stranu. A to napriek tomu, že vieš mnoho vecí, ktoré si nemohol a nemohla dovtedy publikovať a možno aj z prostredia práve politického.
Takže áno, v tomto zmysle je to tak trochu frustrujúce, že vieš viac, ako by si možno chcel alebo chcela a potom ťa to v niečom môže zavezovať, ale tak jednoducho to je takáto práca. Tak predpokladám, že aj mnoho policajtov, aj mnoho sudcov, aj mnoho prokurátorov vie tiež viac, ako by mohlo vyšetrovať a tiež sa môžu dostávať do nejakej akože frustrácie z toho celého, ako to tu funguje. A musia sa tu nejakým spôsobom vysporiadať. Ale vravím, že čo nie je podložené faktami, alebo v prípade teda trestnoprávneho, čo nie je nejakým spôsobom dokázané, tak sú stále len domnienky. Takže na tom by sme asi nejaké svoje životné postavenie. V každom prípade vedieť viac stálo Jána Kuciaka život. Takto z odstupu, ako to ty vnímaš, že to došlo až takto ďaleko? Ja som mimochodom nepatrila medzi ľudí, ktorí na začiatku povedali, že veď toto sa asi ani nepodarí vyšetriť, lebo som videla ten drive okolo možno aj toho vyšetrovacieho týmu, že naozaj sa snažia a že si dávajú záležať vlastne na vyšetrení aj napriek tomu všetkému, že kto sa všetko dostal do toho vyšetrovacieho týmu. To všetko ešte v tom čase viedol políciu, že tí ľudia sú dnes vo väzbe a podobne. Ale s odstupom času, no na slovenské pomery môžeme byť radi, že sa to dostalo až na súd. Uvidíme, ako to dopadne, ale patrí medzi ľudí, ktorí sa nehnevajú na špecializovaný trestný súd a netvrdia, že bol zmanipulovaný nejaký akože výsledok a rozhodnutie. Aj keď môže to ľudský mrzieť, že ešte stále nemáme právoplatne odsúdených objednávateľov vraždy. Ale myslím si, že ak Jano bojoval za spravodlivosť a my chceme pokračovať v jeho práci, tak potom naozaj si musíme počkať na spravodlivý proces. A ten môže trvať dlho, ten môže aj bolieť, ten nemusí mať taký výsledok, ako možno všetci očakávame alebo si prajeme. Jednoducho spravodlivý proces môže skončiť aj v našich očiach veľmi nespravodlivo. A práve v tomto smere si myslím, že je dôležitá tá dôvera v justíciu, ktorú na Slovensku jednoducho nemáme a ktorú sme roky zanedbávali a podceňovali, ale ak ju chceme budovať, tak musíme dôverovať sudcom a hlavne aj pri takýchto nepopulárnych rozhodnutiach. Ja netvrdím, že sa mi páči rozhodnutie špecializovaného trestného súdu, ale je to ich právny názor. Očakávala by som, že možno bude lepšie zdôvodnený alebo že bude ľuďom lepšie vysvetlený. Možno sa dočkáme niečoho zrozumiteľnejšieho od najvyššieho súdu. Uvidíme, ako to dopadne, ale asi by som si priala, aby sme proste viac verili sudcom a zákonom. No. Pracuješ v redakcii, ktorá nesie odkaz Jána Kuciaka. Ako ho vnímaš ty? Ako si ho definuješ ty? Úcta k faktom. Od začiatku, odkedy som od prvého dňa, keď som vlastne prišla, tak Peter Bárdy v podstate stále všetkým pripomínal, že jednoducho na faktoch nás nikto nedostane. To nie sú domnienky, to nie sú emócie, to nie sú žiadne chodbové reči a šuškandy. Takže úcta k faktom je v podstate to jediné, čo sa môže zachrániť, či už proti žalobe alebo proti nejakému trestnému oznámeniu za ohováranie a podobne. A toto je odkaz, že ak si budeš chcieť fakty, tak ty nemôžeš v podstate akože nič pokaziť technicky. A takto sa aj spravodlivým procesom dostávaš k nejakej takej elementárnej spravodlivosti cez fakty a nie cez domnenky a cez nejaké emócie. Hovorila si, že prišli aj nejaké novinárske krízy, že človek má chuť to jednoducho zabaliť, hovorila si, že aj teraz začiatkom roka. Napriek tomu pokračuješ. Prečo? Čo ťa na tom ešte baví? Jednoduchá odpoveď by bola, že neviem si zatiaľ predstaviť, čo iné by som robila, ale zase nechcem to chcel robiť akože folklor. Natoľko mi táto práca prirastla k srdcu, že naozaj si ani nie, že neviem predstaviť, čo by som iné robila, ale nechcem predstaviť, čo by som iné robila. Takže to asi v prvom rade a v druhom rade. Ja si myslím, že tie krízy akože v práci má mnoho novinárov. Ja aj preto o tom otvorene hovorím, pretože keď som o tom raz povedala pri nejakej debate s novinármi, tak akože všetci tak stichli, že veď aj my. A ja si myslím, že otvorene o tom treba rozprávať, že áno, máme krízy, veď je to obrovský tlak. My ten tlak zažívame niekedy každý deň, niekedy každý týždeň pri dôležitých textoch. V podstate stále máš niekde za hlavou, či príde žaloba, či príde trestné oznámenie. Teraz najmodernejšie je podávať trestné oznámenie a my chodíme na políciu vypovedať. Ja som už mala aj taký týždeň, kedy som bola 2-3 krát vypovedať. Takže ono je to svojím spôsobom veľmi stresujúca práca a mnohí ľudia sa snažia ťa v podstate odradiť od tej práce napríklad aj takýmito účelovými trestnými oznámeniami. Ale
ale podstatné je v podstate akože si nejako ventilovať hlavu alebo čistiť si tú hlavu, aj keď ja viem, že to je také veľmi ľúbivé, ale niekedy to človek ani vlastne nevie, ako to má urobiť. Takže ja som začala otvorene hovoriť o tom, že áno, mala som krízu a už som ju, dúfam, hádam, aj zažehnala. Aj som sa o práci rozprávala s psychologičkou. Naša redakcia dokonca v čase korony poskytla aj psychologickú pomoc pre svojich zamestnancov, čo som teda bola ohromne milo prekvapená a šokovaná, pretože nie každá redakcia takéto vymoženosti má. A to sú veci, o ktorých podľa mňa treba otvorene rozprávať, že naozaj aj my môžeme vyhorieť, aj my môžeme mať toho dosť, aj my môžeme byť unavení a jednoducho si na chvíľu proste vypnúť. Myslím si, že je to tak ako v každom jednom povolaní, tak toto prichádza aj v povolaní novinára a samozrejme, že to teda nechcem porovnávať aj s inými oveľa náročnejšími povolaniami alebo psychicky, možno aj fyzicky náročnejšími. Keď máme tu sestričky, máme tu lekárov, ktorí prežívali vlastne koronu a tiež sa dostávali určite do rôznych depresívnych stavov. Takže áno, no, bola som asi na pokraji vyhorenia, ale chvála Bohu, som to nejakým spôsobom ustala. Ale to, čo mi vlastne pomáha paradoxne, je o tom hovoriť. Možno aj s viacerými novinármi, s inými novinármi, s inými ľuďmi v blízkosti a jednoducho netváriť sa, že na nás to nemôže prísť. Ľudia. Toľko moja veľmi šikovná a talentovaná kolegyňa Laura Keľová. Ďakujem ti za rozhovor, Laura. Ďakujem aj ja. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Tak, to už bolo z dnešného Rána nahlas. Skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje Braň Robšinský. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách. We'll be right back.